Ahojte, čaute. Dnes je sobota 22.4. a my sa nachádzame v Liptovskej Štiavnici, presnejšie v Chalúbkove, na stredoeurópskej špeciálnej výstave stredoazijských ovčiakov. Tak poďte sa s nami na to pozrieť a držte nám palce. Poďme všetci náraz, nečakajte. Však kľúšam, kľúšam, páni, nebrzdíte to. Zadný začal skôr jak prední. Využívajte, prosím vás, celú plochu kruhu, aby ste mali čo najväčšie rozstupy. Ešte bežíme. Ťahaj ho, ťahaj ho. Ťahaj ho, čo mu to. Číslo 4. A už bežíme, poď. Čestu poprosím.
Dobre, takže pokračujeme. Ideme vybrať ten najlepší zo všetkých výborných. Druhý predmet, takže poprosím do kruhu číslo 24. Čo dodať. Videli sme veľa nádherných psov, konkurencia bola obrovská. No aj keď sme nič nevyhrali, misia splnená, Úrtok sa stáva chovným psom.
Hlavne ďakujeme za dopozeranie. Nezabudnite dať like a odber.